Sú tu ďalšie slova série Programujeme s Jetim. Začínam novú podsériu menom WordPress slovensky. Mám tu otvorenú stránku wordpress.org. WordPress je software s otvoreným zdrojovým kódom, ktorý nám umožňuje vytvárať nádherné webové stránky, blogy alebo aplikácie. Budeme pracovať s týmto WordPressom lokálne, preto si musíme nainštalovať server, Apache, databázu MySQL a PHP. Ja využívam MAMP. To prvé M je skratka pre Mac, ale funguje to aj na Windowsoch. K vašou prvou úlohou je nainštalovať si tento MAMP. Ako editor budem používať editor od Microsoftu Visual Studio Code. Opäť funguje aj na Macoch, aj na Windowsoch. Do stránky WordPress.org si ten WordPress stiahnem. Pre WordPress je k dispozícii aj slovenčina. Stiahnem si súbor zip. Ten súbor zip si rozbalím. Priečinok premenujem na WordPress.co. WordPress.co. Presuniem ho tam, kde ho chcem mať. Ja ho chcem mať v domovskom adresári. Teraz si otvorím konzolu, terminál. Ja používam Hyper. Presuniem sa do toho priečinku. Napíšem CD, čo je anglická skratka pre vytvorenie priečinku. Create Directory. Stlačím tabulátor, čím sa mi to dopíše a Enter. Som v tom priečinku a teraz si spustím VS Code. Takže napíšem code a bodka. Tá bodka znamená otvoriť ten VS Code v aktuálnom priečinku, čiže v priečinku WordPress.co. Mám tu otvorený ten priečinok. Pustím si teraz MAMP. A skôr ukážem, aké tu mám nastavenia, preferencie. Na záložke Start Stop môžem si nastaviť, aby sa mi automaticky spúšťali tie servery pri štarte. Budem zisťovať aktualizácie. Môžem sa otvoriť štartovaciu stránku po spustení tých serverov. Porty. Vidíme, že server Apache beží na porte 8888. Tak si sem môžem pridať môj obľúbený link. Lokálny server, čiže localhost. Dvojbodka. 8888. Pozrieme si záložku PHP. Používam PHP vo verzii 7.1.8. Webový server Apache. A teraz sa musím dostať do toho mojho priečinku WordPress.co. A idem ho hľadať. Mám ho tu. Vyberem si ho. V poriadku. Teraz databáza. Verzia 5.6.35. OK. Spustím servery. Otvorila sa mi webová stránka. Tu vidím pre databázu. Mám nastavené užívateľ root. A heslo také isté. Pretože som tam pridal ten localhost 2.8888, môžem kliknúť na tento nápis moja webová stránka. Dostávam sa do konfiguračného setupu pre WordPress. Budeme pracovať lokálne. Musíme si pripraviť týchto 5 vecí. Poďme na to. Meno databázy nastavím na WordPress.co. Používateľské meno, ako sme videli na tej stránke úvodnej, mampovskej. Mám pripraveného užívateľa root s heslom root. Takže užívateľ bude root, heslo bude root, hostiteľ localhost, aj to máme tu. Tu máme toho hostiteľa. Prefix tabulky môžeme nechať vp ako WordPress. Ale neslačím teraz odoslať.
A skôr si musím tú databázu vytvoriť. Takže vrátim sa na ten MAMP. A tu mám medzi nástrojmi PHP My Admin. Kliknem na to a dostanem sa do rozhrania pre prácu s databázou. Vytvorím si tú novú databázu. Meno WordPress-ko. Vytvor. Máme tu databázu, ktorá neobsahuje momentálne žiadnu tabuľku. Vrátime sa sem a teraz môžeme stlačiť odoslať. Vynikajúco, zvládli sme túto časť inštalácie. WordPress teraz môže komunikovať s našou databázou. Sme pripravení na spustenie inštalácie. Dostali sme sa do slávnej 5-minútovej inštalácie WordPressu. Vyplníme potrebné informácie a zažijeme najsilnejšiu a najviac rozširiteľnú publikačnú platformu na svete. Názov stránky bude Yeti WordPress. Používateľské meno dáme admin, heslo dáme jednoduché. Nebudeme to publikovať do reálnej prevádzky, ideme sa to učiť. Úplne slabé heslo. Potvrdíme použitie slabého hesla a dáme inštalovať WordPress. E-mail je povinný. Potvrdíme použitie toho slabého hesla. Inštalujeme WordPress. Gratulujeme, WordPress bol nainštalovaný. Prihlásiť sa. Admin a naše jednoduché heslo. Ak chceme, môžeme si to nechať zapamätať, prihlásiť sa. Môžeme si pozrieť našu domovskú stránku alebo kliknúť vedľa tohto domčeku navštíviť stránku. A takto vyzerá naša stránka. Tu je ten náš názov. Môžeme tu pridávať články, môžeme tu vyhľadávať, máme tu archív, môžeme si vytvoriť kategórie. Takto cestou stránku môžeme prispôsobiť. Môžeme sa vrátiť späť, napríklad do nástenky. Máme tu články, môžeme pridať nový článok, multimédia. Môžeme pridávať stránku, môžeme dať komentáre. Takže ak chcete mať hneď svoju webovú stránku, v podstate ste hotoví. Už to treba len preniesť na svoj server. A pomeniť nastavenia WordPressu. Ale cieľom tohto kurzu bude pochopiť, čo sa deje v pozadí a naučiť sa vytvárať vlastné témy. Tie témy sa menia v vzhľade. Toto je aktívna téma. Môžeme si zmeniť tému tým, že ju aktivujeme. Tu máme živý náhľad. Takže našim cieľom je vytvoriť si vlastnú novú tému. Urobíme to tak, že si otvoríme Visual Studio Code. Tu máme obsah, témy. Pridáme si vlastnú tému. Tak kliknem na témy. Tu sa pridávajú priečinky. A tú tému nazveme Yeti téma. Máme tu ten náš priečinok. Aby tá naša téma fungovala, musíme mať pripravený index PHP. Tak tento raz vytvoríme súbor index.php. Aby sa nám lepšie s tým PHP pracovalo, tak tu máme rozšírenia. A ja som si nainštaloval rozšírenie menom PHP IntelliSense, čo mi pomáha pri písaní PHP kódu tým, že mi navrhujem možnosti, ten kód automaticky doplňa. Nájdem si niečo ešte pre WordPress a tak si ukážeme vlastne, ako sa tie rozšírenia inštalujú. Máme tu snippety pre WordPress. Môžeme na to kliknúť a tu máme popis, čo to robí. Hodnotenie, počet stiahnutí. Dáme to nainštalovať a musíme vždy ten VS kód obnoviť a už môžeme využívať aj toto rozšírenie.
Keď dám vykričník, tým mi príde na pomoc Emmet. Emmet nám umožňuje rýchlejšie písať HTML kód, CSS aj PHP. A keď stlačím tabulátor, tak sa mi objaví tento kód. Tak stlačím tabulátor a mám tú základnú schému stránky. A idem to pomeniť, pridať tam PHP s využitím WordPressu. Pridám si sem aj CSS, ktoré si za chvíľu vytvorím. CSS sa používa na to, aby sme menili vzhľad našej stránky. HTML nám určuje obsah tej stránky, PHP to bude logika našej stránky. CSS pripájame pomocou linku, vyberieme si link CSS a bude to štýl CSS. Prejdem do Explorera pomocou tejto ikonky, som v Yeti téme, pridám ďalší súbor, štýl. .css. Ukladať môžem pomocou Ctrl+S, v mojom prípade Command+S. Keby som sa teraz vrátil do toho WordPressu a dal tú stránku obnoviť, tak vidíme, že tu pribudla nová téma. Môžem ju aktivovať, navštíviť webovú stránku. Stránka je úplne prázdna, nič tu nemáme. Chcem sa vrátiť do admina, adresa je localhost a port 8888. Tam je dvojbodka, lomeno WP admin, WordPress admin. A som späť adminovi, ideme na ten vzhľad témy. Ideme tú tému ešte nejako prispôsobiť, chceme aj my nejaký obrázok. Najsprávnejšie by bolo už dať obrázok z hotovej stránky, urobiť screenshot, aby bolo vidieť, ako tá stránka vyzerá. My tak daleko ešte nie sme, tak nájdem si nejaký obrázok na stránke Pixabay. Pixabay má tú výhodu, že môžeme tie obrázky používať zdarma. Prihlásim sa, aby som mohol sťahovať obrázky v ľubovoľnom rozšírení. No a skúsime si nejaký nájsť, ktorý nás zaujme. Napríklad tento lev. Stiahnuť zdarma. Dám to najmenšie rozlíšenie, 640x426. Stiahnuť. Jednoducho presuniem ten obrázok do VS kódu. Len ho premenujem na screenshot. Pravé tlačítko rename. Screenshot.jpg Enter a skúsime sa na to pozrieť. Obnovíme to a už tu máme aspoň v tomto náhľade aj my nejaký obrázok. Ideme na tej stránke pracovať ďalej na našej téme. Vrátime sa späť do indexu PHP a môžeme to meniť využitím WordPressu. V dokumentácii pre WordPress som si našiel jazykový atribút, ktorý automaticky zistí, na akom jazyku je naša stránka písaná. Teraz tu mám anglicky, môžem to nahradiť pomocou PHP. Na počudovanie nie je vo VS kóde žiadna skratka pre PHP, aby som nemusel ručne písať tie PHP tagy, aby som nemusel písať tento zobáčik, otáznik PHP a otáznik ďalší zobáčik, tak môžem si pomôcť tak, že si vytvorím vlastnú skratku. Prejdem do menu code. Vo Windows je to myslím menu súbor. Tu si nájdem preferencie. A v preferenciách si nájdem užívateľské snippety, užívateľské útržky. Kliknem na to. A tu si vyberiem možno, že prekvapujúco jazyk HTML, pretože tú značku, ktorú chcem napísať, to je HTML značka, nie PHP. PHP je až ten vlastný text vo vnútri. Takže si tu vyberiem HTML. A tu mám aj vzor, ako sa to píše. Tak si ten vzor môžem jednoducho skopírovať. Dám si to sem. No a ja chcem vytvoriť značku PHP. Takže dám PHP. Kedy sa mi to vyvolá, keď napíšem PHP. Čo bude telom tej značky. Bude tam iba jeden prvok, toto môžem zmazať. A urobí sa otáznik P
PHP, otáznik, koncová značka a môžem dať aj niečo donútra. Môžem použiť symbol dolar, tvoj kód. Popis nepotrebujem, toto môžem všetko zmazať. Uložím a idem si to vyskúšať. To PHP zatiaľ zmažem a idem znova písať PHP. A vidíme, že tu máme užívateľský snippet. Ten dolar tu nie je, je to len text tvoj kód. Kliknem na to, len škoda, že je to len potadielto zvýraznené. Asi vadí ten dlžeň, tak to upravím. Dám len takto tvoj kód. Uložím, skúsim znovu PHP, tak toto som chcel, aby keď začnem teraz písať, aby mi to všetko zmizlo. Tak ideme použiť ten jazykový atribút. Vďaka tomu, že sme si nainštalovali to rozšírenie pre WordPress, máme tu pomoc. Takže si vyberieme jazykové atribúty, doctype defaultne je HTML, takže to môžeme vymazať. Keď chceme, tu môžeme dať aj pod kočiarku. Uložíme to a pozrieme si, či to stále funguje. Dáme si Yeti WordPress a teraz si dáme zobraziť zdrojový kód. A vidíme, že tu máme teraz SK. A na tomto aj končím úvodnú lekciu. Sdílím rád a je to na mé timeline znát. Sdílím